nie, na Facebook. Nemá ďaleko to. A však na spodku je teplo, peč tam na spodku, je tam 3 hodiny horlohe na tom. Tu tam netreba uhlíky červené na spodku. Je to tak trošku kríža, no tam... To postav do diaľky, on tak Ty kokoča, to normálne páli, čo ti je. Poviem, že sú také rovnaké. Jak keby ich jedna mater robila. Tuto. Táto je taká teta mega. Teta mega. Majú tam, a to aj tak na ľudku, ne? Kájem Peťu? Koľko je pána Boga? To som hovoril, bude mať každý po 2 živálky, jak pújm more. Dobrú hokejku si našiel. Nech tam tle, ne? Každý tam dá. Ale toľko podebuješ, daj sem. To viete, takto aj čas. Trebalo len trošku... Ešte 6 hodín. Dobre, alebo teraz už na ryby postielni. Kľad, že má tam toto kocinu. Bože, Nikolaus, to je úplne najsmradľavejšia vodka. Dáme na to veľké kláty? On vedľa. Oni ešte horia celkom v pohode. Mne tá vodka smrdí. Vážne, že radšej trúmku. Aj trúmka je celkom humus, ale lepšie než Nikolauská. Mám takú slepitku, že pražská vodka. Bože, táto to tiež je aký hardcore. Abo Silver Fishovi tam majú ešte. To tam je živánka, úprovná živánka. To dobre, to nevadí. Nerozjebajú. Tak je len opretá. No a toto dáme kam? Tam? No. Toto tam ani neháč, to potom hodíme, keď bude tmáť, nech to horí. Teraz tu len také klacky priložíme, nech malé uhlíky sa z toho robia. Toto kým prehorí, to porovina. Ne nás to len tu na boku, nech to tlaje, nech je to teplé, ne? Malé konáriky, nech sa robí veľa uhlíkov na tom. Za chvíľku grill spravíme. Nie, tam to máš iba bakáne. Prikladať nemusíš, bo to zhorí. No čo? Aj, horí. Ale myslím, že za pohodku by to mohlo byť. Zákon je dobrý, čo koľko? Za hodky? 2 hodky tam hore fajn. Koľko hodín? 6. Čo to je? Čo? Dobre. To poznám, čo to je? Nejakú pec sme si spravili. Tak vážne, až tak fajn prísť takedy spraviť grill. Neviem. Pejče, strihávka, zdobáte úplne. No taký myšmaš. DJ Shadow. Jasné, jasné. Ani by to netrvalo betonovať, normálne pár ťahal.